Srdečne vás vítam, milí priatelia, pri dnešnom videu. Dnes vám ukážem, ako si ja napravám sánku. Ja našťastie som mal so sánkou problém iba jednu jedinú noc pred rokmi, kedy ma veľmi bolela a žiadna z týchto techník, ktoré si dneska budeme ukazovať, mi nefungovala, pretože jednoducho tak to bolo. Veľmi kritický prípad bola jedna pani, ktorá u nás bola, mala veľké bolesti sánky a prežila si kruté veci. Okrem iného jej vytrhli 12 zdravých zubov, pretože tá zubárka, jej kamarátka, si myslela, že jej tým pomôže. A ona hovorí, a ja hlúpa som si to dala vytrhnúť. A bola to moja kamarátka. Takže bolo to treba skutočne napraviť. Sánka ako taká sa dá opraviť väčšinou. Takže techniky na opravu sánky, alebo vlastne ako ona vypadáva. Vypadáva väčšinou do vonku, alebo môže byť posunutá, pretože to sa jedná teda o spodnú čelusť, môže byť posunutá do jednej strany, do druhej strany, môže byť v jednej rotácii, v druhej rotácii, alebo niekedy je zapadnutá aj dovnútra. Takže tá najzákladnejšia technika, ktorá vlastne tu funguje veľmi dobre, je taká, že opriem sa takto, chytím si bradu do rúk, opriem si ho o dlane a teraz si tú sánku budem takto natláčať smerom dovnútra. To znamená, celú budem posúvať takto dovnútra. Ak to náhodou by som prehnal a bolo by potrebné niečo opraviť po tejto technike, tak sa to robí tak. Aj to sa mi občas stáva s mojimi pacientami. Zhodou si posledná sánka, ktorú som robil, som opravoval presne takto. Tak dá sa takto vreckovka do úst a urobí sa takýto trh. Tá sánka sa vlastne vyťahne smerom do vonku z toho zapadnutia, ktorej mohla byť buď zatlačením mojím, alebo ako u tej pani to bolo, že to bolo vlastne z nejakých iných príčin. Príčina toho, prečo tá sánka vlastne vyskočí, je väčšinou taká, že tí ľudia buď do niečoho tvrdého zahryznú a jednoducho sa im to tam skríži, nejakým spôsobom z tých kolbíkov toto vypadne. Veľmi často sánka neudrží sa na mieste u zubára. Zubári majú vo zvyku, aj mojich pár zubárov malo ten zvyk nechať príliš dlho otvorené ústa a príliš veľmi otvorené ústa. Tie svaly zatuhnú a pri zavretí sa jednoducho nevráti tá sánka do správnej pozície a môže ostať mierne vyklbená. Ďalšou technikou, ktorou vlastne si to opravujem, toto si opravujem najčastejšie takto, je tak, vlastne to je ekvivalent tohoto, čo som vám ukazoval pred chvíľočkou, je taký, že si chytím takto pätky dlaní, si dám tu je vlastne klobík, o ktorý sa jedná, ktorý potrebujem dostať na správne miesto, zachytím si trošku vlastne toho mesa z líc a takto si to nasadím smerom dovnútra. No, potom z mojej praxe je veľmi zjavné a veľmi časté, že sánka je v rotácii a najčastejšie je v takej rotácii, že je vyrotovaná smerom tak. Tá ľavá strana je vyššie a pravá je nižšie. To znamená, to sa robí tak, že tá zrotovaná sánka sa tu tlačí dole a tu hore. Takto. Iba do jednej strany. Keď je posunutá doľava alebo doprava, tak môže vlastne sa naprávať tak, že otvorím si ústa a tlačím si len z jednej strany. Len z jednej strany a tým pádom si posúvam tú sánku do tejto strany. Keď to potrebujem do druhej strany, tak zase posúvam si ju takto do tej strany. Sánka ešte môže byť aj v kombinácii, napríklad môže byť vypadnutá a môže byť ešte zrotovaná. Také veľmi zaujímavé SMS-ka mi prišla raz
A v tej SMS-ke bolo, volám sa neviem ako, mám 13 rokov, napravala som si sánko podľa vašeho videa a teraz ma tam, niečo mi tam prasklo a teraz ma tam niečo bolí. Čo mám s tým robiť? No, takže keďže ja som nevedel, čo si ona urobila, tak som tomu dievčaťu odpísal, neviem, moja zlatá, musela by si prísť, musel by som ti to skontrolovať a opraviť na správne miesto. Takže neviem, ako to dopadlo s tou dievčinou ďalej, či je to prešlo, alebo nie. Samozrejme, niekedy sa tá sánka vráti naspäť aj sama, ale veľakrát nie a tí ľudia majú kruté bolesti, sú tam bolesti zubov bez kazov a sú tam bolesti trojklanného nervu, kde to môže vystreľovať kdekoľvek do tváre. Mal som ešte viac prípadov, kedy ľuďom, ktorí mali problémy so sánkou, robilo toto. Pri otvorení úst im ušli ústa do strany. Toto sa stalo. Napraviť takéto veci je pomerne náročné a vyžaduje si to opakované natláčanie z tej strany, do ktorej to uchádza a je veľmi dobré, keď sa ten človek vie napraviť aj sám. A treba si uvedomiť, že je to pomerne veľmi náročná vec. Veľmi náročná vec je aj naprávať kĺby a čokoľvek samému sebe. To je veľmi náročné a myslím si, že to je najnáročnejšie zo všetkého, čo vôbec existuje, pretože človek sa musí ako keby povzniesť nad seba, potrebuje získať taký ako keby nezávislý pohľad na samého seba, aby vedel zdiagnostikovať a rozpoznať, čo je v tej chvíli treba urobiť. To je veľmi, veľmi zaujímavé a veľmi náročné. Ale keď to dokáže jeden človek, tak to je otvorené. Je to otvorené aj ostatným ľudským bytostiam, takže prajem vám veľa šťastia v tomto a v akomkoľvek vašom snažení byť zdravšími ľuďmi a byť zdravšími, láskavejšími a naprieť nejaký oh. Dám si tú palicu zhruba, tlačím niekde tu zatlačením mojím do každej strany.